Tak som tu druhý raz a viete, lebo ma to vyhodilo, lebo Bandicamu sa dá nahrávať najviac 10 minút, keď si registrovaný, tak dáme si inštalovať domenu, nie domenu, ale šablónu. A inštalovať šablónu musíte ju mať v podobe zip souboru. Stopnem to, lebo trvá to troška dlhšie. Tak a som späť a už to máme. Zjaví sa len takéto rozbaľovanie inštalačného balíčku, instalát šablóny. Šablóna bola úspešne aktualizovaná. Dáme aktivovať. Šablóna už bola aktivovaná, sa mi zdá. No áno, šablóna bola aktualizovaná. Dáme si tú stránku vašu, otvoríme si webadmin v pohode. minecraft.cz.8u.cz. Tak keď už 8u.cz, tak už aj Minecraft.cz. A navštívte náš server na Minecrafte, IP bude na 100% v popise videa a kúkneme sa, či šablóna funguje. Šablóna dúfam, že funguje. Šablóna funguje. Vidíte? Vidíte? No tak. Je to tu. A sem si môžete dať obrázok. A tak. V budúcom diele si môžeme ukázať, ako si sem dať príspevok, ale teraz už asi budem končiť. No, lebo mám už 12 minút nahraných, tak čau.